Myslím, že je tam veľa styčných bodov. Samozrejme tie základné východiska, principiálne vlastne neakceptovanie porušenia medzinárodného práva, anexie a destabilizácie východnej časti Ukrajiny. Ten záujem, aby Ukrajina bola stabilná a jednotná, je úplne rovnaký a zhodný. Vy ste pôsobili niekoľko rokov na Ukrajine ako veľvyslanec. Z hľadiska človeka, ktorý má skúsenosti s tamočným vlastným, je toto len politická kríza, alebo to súvisí povedzme aj s otázkami energetickej bezpečnosti, ktoré sa momentálne tiež venujete? Tak je to celková kríza, aj spoločenská, aj politická ukrajinského štátu. Je to výsledok toho, ako sami so sebou posledných 20 rokov narábali, teda prakticky od nezávislosti, teda ako narábali so svojím národom politici, ktorí vlastne viedli tento národ. Kulminovala to za Janukoviča, ktorý síce legitímne vyhral prezidentské voľby, ale v podstate si uzurpoval moc, pretože zmenil parlamentno-prezidentský systém na prezidentsko-parlamentný a začal si privlastňovať aj ekonomický profit v takom rozsahu, aký v Európe je neobvyklý. Práve ja chápem celé tie protesty v Kyjeve ako nesúhlas so spôsobom vládnutia na Ukrajine a práve určité východisko, nehovorím, že 100% riešenie, ale východisko videli podpisy asociačnej dohody. Takže v súčasnosti sa tá kríza posunula do inej roviny, je to kríza aj štátnosti, pretože je ohrozená územná celistvosť. Ja si myslím, že východisko je v riadnych prezidentských voľbách, parlamentných voľbách, inkluzívnej vláde, kde budú všetky zložky spoločnosti zastúpené v novej ústave, v decentralizácii, nie vo federalizácii, pretože federalizácia v takejto situácii je riziková, ohrozuje jednotu Ukrajiny, a v tom, aby proste sa budovala občianska spoločnosť, aby nedominovali natoľko postupy jednotlivých politikov, takmer neobmedzené proste vládnutie.